Nebude mať preto tvoj brat na mňa ťažké srdce. Nie, pre teba to urobil rád. Už sa to nesie. Dáš si Kamilkovi čaj a zaspíš hneď. Vážim si to, čo pre mňa robíš, Chelsea. Prestaň, Zlatko. Ja viem, aké to je mať zlomené srdce. A ja? Teda čisto teoreticky. Som vám obom vďačná. A my sme zasa vďační tebe. Teda teoreticky. Podstatné je, aby si sa dobre vyspala a oddychla si. Dnes som sa prejavil ako vzorný priateľ. Chelsea by sa mi za to mala nejako odvďačiť. Napríklad, že poboská Gail. Hotovo. Na posteli sú čisté obliečky. Ellen, toto je Gail. Gail, to je Ellen. Mrzí ma, že kvôli mne budeš spať na gauči, ale tvoj brat vravel, že... Drumbeľ. Blajvín. Šťurlík. Na teba som čakal celý život. Vezmi si ma. Maj so mnou deti. Je to od teba naozaj veľmi šľachetné. Zostarnime spolu. Drumbeľ, Blajvín, Šťurlík. Poď, ukážem ti tvoju izbu. Da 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 down chicka down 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 chicka down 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 down.